tomto videu vám predstavíme jaskyňu vo Važci. Obec Važec sa nachádza medzi Východnou a Štrbou na trati Žilina-Košice. Pri príchode vlakom smerom na juh nás víta stará ošarpaná budova. Stanica Važec. Ráno a po obede v lete je pri nej dodnes veľa hubárov. Smerom na východ, na Košice, vidíme odtiaľ panorámu Vysokých Tatier. Jaskyňa je na opačnej, na západnej strane Važca. Po ceste k nej môžeme ísť cez stred obce, okolo kostola, ihriska a obchodu. Na západnom okraji dediny už z diaľky je vidieť chatka, kde sa kupujú vstupenky. Pri našej návšteve tam bola aj výstava obrazov, kresieb. Vpravo od predchádzajúcej chatky je ďalšia budova, reštaurácia, aj parkovisko. Medzi týmito objektami je vchod do jaskyne. Hore, naľavo od neho, je tabuľa pripevnená ku skale s názvom jaskyne. Napravo od vchodu sa nachádza plánik chodieb so základnými informáciami. Sprístupnených je len 235 metrov, ktoré sa prejdú asi za pol hodiny. V vstupnej časti za vchodom je veľká socha jaskyňného medveďa. Podľa sprievodcu žil pred 50 000 rokmi, vážil až 800 kg a našli sa tu jeho kosti. Hore nad vchodom je aj otvor, cez ktorý vychádzajú netopiere. Chodby sú miestami dosť úzke a strop je nízko. Vlhkosť vraj dosahuje 90% a teplota 7 stupňov Celzia. V jaskyni je 88 schodov a niektoré miesta sú podopreté betónovou konštrukciou. Na tomto mieste sú balvany zo stropu, ktorý sa tu zrútil asi pred 10 000 rokmi. Za 5 minút od začiatku našej túry sa postupne objavovali prvé visiace kvaple, tzv. Stalaktity. Sprievodca ich prirovnáva k čínskej abecede a k makarónom. Väčšie plochy potom nazval jaskynným mliekom. Na tomto zábere vidíme stojaté kvaple, tzv. Stalagmity. V jaskyni sa nachádzali aj malé jazierka, samozrejme s mincami. Sprievodca si zažartoval, že papierové zbiera on. Na jednej zastávke sme vyskúšali, ako je v jaskyni bez svetla. Skupinke návštevníkov čľapkalo blato pod nohami.
Jeden z veľkých samostatných stalaktitov. Boli biele, ale na niektorých miestach aj zafarbené od hornín. V týchto častiach bola ešte bohatšia výzdoba. Niektoré objekty sprievodca zvlášť osvetľoval a prirovnával ich aj k vodopádu, žabe, hlave orla a tak ďalej. Na iných miestach vidie aj slonie ucho, hada a myší chvost. Deti mu to nadšene potvrdzovali. Spojením stalaktitu a stalagmitu vznikal stalagnát. Vek týchto objektov sa odhaduje na 60 000 rokov. Na jednom mieste sme videli aj meracie prístroje. Meria sa tu aj radiácia. Najvyššia časť jaskyne je vraj 25 metrov pod povrchom. Skupina stalaktitov. Pod zahmleným sklom vitríny sú kosti a obrovské lebky jaskyňného medveďa a jaskyňného leva. Ešte jedna pekná časť. Všetky snímky boli fotografované bez statívu a až na 2 výnimky aj bez blesku. Pri návrate sme prišli k miestu, kde sa vzadu nachádza kostra jedného menšieho jaskyňného medveďa. Po polhodinke sme znova vonku. Aj odtiaľto vidíme panorámu Vysokých Tatier a konštatujeme, oplatilo sa sem prísť.